Pán Zurinda, môžeme vás zastaviť tady pana Janoša, čo si myslíte o tom, že medzi poslancami sa našli údajne? K tomu nebudem hovoriť nič. Nie? Čo môžem k tomu povedať? Váš názor, že či Smer by nemal si dávať viac pozor na výber poslancov? Viete čo, názor môžem povedať vtedy, keď som mal dostatočné množstvo informácií. Nechce sa mi ísť po vlne alebo populisticky sa vyjadrovať. Nemám dostatočné množstvo informácií, aby som mohol zodpovedne k tomu niečo povedať. Nie som ani právnik. Situácii Gabčíkové, ako to vnímate, teda za vášho vládnutia sa privatizovalo, aj prenajímalo. Od dnes je Gabčíková znova po zásahu súčasnej vlády v rukách štátu. Ako vidíte tú situáciu? No, myslím si, že najlepšou platformou na otázky podobného druhu bude to, čo som presadil pri hlasovaní, že budeme sa o tom rozprávať na základe faktických podkladov. Pozrite sa, je to 10 rokov stará záležitosť a ja moje hlave nosím hlboké presvedčenie, že sme konali efektívne vo verejnom záujme. O tom som presvedčený, veď to boli desiatky rôznych kolégií, odborných expertíz, domácich zahraničných poradcov a dneska Fico vykrikuje po 10 rokoch, používajú si kadejaké house numera, že to bolo neefektívne. Pán redaktor, vy nevidíte, že Fico sa snaží prekryť to, na čo sa ma pýta vaša kolegyňa? Vy nevidíte, že to je čistý politický chmat, aby sa nerozprávalo o poslancovi, ktorý čeli väzbe, aby sa nerozprávalo o ďalších zlyhaniach, o tom, ako hanebne sa Robert Fico a vláda správa voči Ukrajine. Nevidíte, že toto je úplne jednoduchý klasický politický trik, ako odviesť pozornosť s príbehmi 9-10 rokov starými? Tak čo Fico nevyťahuje aj 20-ročné problémy? Prečo Fico nepovie, ako vedia gazdovať na štátnom? Čo ste zabudli na teplý vzduch? Alebo čo porobili s CT-čkami v zdravotníctve? Čistá, obyčajná propaganda. Ďakujem pekne.